Lavička zlyhala. Dnes je tu ale nový deň, nový zápas a Nóri si budú chcieť pripísať prvé body v stretnutí s Dánskom. To už jeden duel zvládlo. Na tomto turnaji porazilo Rakúsko. Na konte má, ktorý si z defenzívneho miesta nakorčiloval do predbrankového priestoru. A na opačnej strane individuálna akcia už spomínaného Erika Salstena. A výborná prihrávka v predbrankovom priestore Olesen. Ale puk sa k nemu nedostal. Ešte tu opäť From pálí na bližšiu žrť. Puku sa do cesty postavil Nordkrogdal. Martinsen a Hansen si navzájom zavadzali. Dáni útočia v kompletnej petici a pália z ostrého uhla, ale tu mal všetko jednoznačne pod kontrolou brankár Haukeland. Príliš dlho trvala prihrávka na Joakima Blikfelda. Teraz škoda pre Nano, lebo tá prvá nahrávka do tej druhej vlny bola dobrá, lenže akurát potom dvaja spoluhráči sa na to nedohodli a bol som rýchly protiútok Dánov, ktorý vyústil šancu. Takže teraz mali Nóri na konci celej tej situácie šťastie trošku. Šikovnú prihrávku rukou vymyslel Jensen na obal za vlastnou bránou a okamžite Dáni proti útoku pália Olesen. Výborné na Torresen a ten si počká na Zuccarella a bronca Nygård nespracoval puk. Ešte tento mladý hokejista šikovne prihral na Torresena. A Fromom je na ľadovej ploche. Že kopia chyby v rozohrávke a to môžu Nóri využiť. Ešte je tam otvorený priestor na spracovanie, pokud to nevyužil Backe Olsen. V dobrej pozícii stále Melgord. A rýchla výmena dánskych hráčov. Výborne strieľal Brugiser pred bránou. Skúšal ošiel puk tečovať, tomu nevyšlo a skôr sa naďalej nemení. Michal Matešovský a Ivan Majeský vás ešte raz pozdravujú od komentátorských mikrofónov pohľadom na odpálený puk, toho čo sa postaral. Ale spoluhráč ho nevidel a už potom už bolo neskoro. Ale vidia sa pred brankovom priestore Nóri a za pukom sa ešte naťahoval Vikingstad. No, ožívajú dánsky fanúšikovia, ktorí teraz hodnú chvíľu museli trpieť a vyčkávať na to, čo sa udeje pred ich bránou. Zuccarello s výborným spracovaním a krásnou asistenciou. Gól! 1-0, Francek Nygård. Čas 27:45. Tak teraz parádna akcia Zuccarella. A až na ten jeden samostatný nájazd, ktorý mali pri vlastnom oslabení, nám nič neukázali. Ešte raz nádherná prihrávka, gól. Mika. Krásnu strelu na ľavú tyč, tá však nebola dostatočne presná. Na opačnej strane Sten a výborne sa zapukom natiaľ Berg Paulsen. V ťažkej pozícii ešte dokázal zakončiť. Sásku hrajúci Noah Sten sa takto predral puku. Podporovaný v prvom útoku aj touto hviezdou Matsom Zuccarellom. No a prvá formácia, ešte doplnená od Torresena, bude čeliť ďalšiemu dánskemu ofenzívnemu výpadu, ktorý zatiaľ v prvom útoku nie je presný. Tvrdá strela, ale chýbali tam asi hráči, ktorí by mu viac zaslonili a znepríjemnili ten výhľad a stiažili tomu situáciu. Teraz výborne napáda a nachádza pred bránou Backeho Olsena. Z nášho úhla pohľadu sa tá Torresenová biela čepeľ stratila. Zorávku zachytil Martinsen, ktorý hľadá pred bránou Backeho Olsena. A takticky to podľa predstav nevychádza. Dykov stále ostáva Fráňa, až teraz tu už bude hra vabank. Na ľade 6 útočiacich korčuliarov dánskeho týmu a pred nami posledná štvrť minúta. Trúpu nezískal, ten smeruje do brány, Norsko dnes zvíťazí. Tak teraz neviem, Dáni boli nasťahovaní v útočnom pásme a ten útoč nám potom chýbal. Vlastne Nóri získali puk a dostali sa do dánskeho obranného pásma a zdržovali hru. Za českú reprezentáciu. No a Dáni si po tomto zápase, myslím si, že budú môcť len a len spýtovať svedomie. Určite. Nóri dneska zaslúžené. Boli aktívnejší, boli lepší až na pár náznakov.